Nováč. Hm? Teraz ale vážne, úprimne mi povedz. Čo si myslíš? Je Zorka mŕtva alebo nie? Vyzerá, že hej, no. Vrahy nevedela ani plávať. Bože. Chudera. Sama v takej studenej vode. To je hrozná smrť. Tvoja matka je chudera. Za to, že porodila takového truda. To je šialené, to už tu nie je. Mm. Nie? Mm. Dobre. Inč, poďme k vážnejším veciam. A k dôležitejšej práci. Čo budeš odo mňa potrebovať pri večernej akcii proti Vasilkovu? No nič. Čiže bol si postavený mimo službu, nemáš tam pri tej akcii čo hľadať. Niekto sa tu skamarátil so Soničkou, čo? No. Trochu sme sa skamarátili. A som vedel, že to zaberie. Čo zaberie? Nič. Včera som sa s ňou chvíľku rozprával a som ťa vychválil. Čo si jej povedal? Takže si ju ako šéfku vážiš a že sa ti páči ako žena. Prosím, to si... Prečo robíš takéto veci? No bo potrebujem tú prácu! Ju, ale ona teraz bude na nevydržanie, rozumieš? Čo? No? Čo? Čo si to povedal teraz? Čo? Ty si s ňou spal? Ak áno, prosím ťa, pokračuj v tom. To je moja šanca. Nie. Áno. Nie. Áno. Dvakrát stačilo. Dvakrát? Ty máš vzťah. To je vzťah. Ale aký vzťah, prosím ťa? Ja som to neplánoval. Rozumieš, ona bola nešťastná, bola uplakaná. Jasné, také... a ty si bol bútlavá vrba, tak sa vyplakala. Ty si ju utešil, bože, ty si majster. Uá, kúpil si jej kvety, musíš jej kúpiť kvety. Ženy milujú kvety, kúpie kvety. Nekúpime kvety, ja som to nemal v pláne. Čo si, nespravím to. Počúvaj, toto je naozaj naša šanca. Ty s tým chúďaťom dievčaťom musíš chodiť minimálne mesiac. Mesiac? Áno, mesiac. A potom ma zoberie naspäť. Áno. Ju, ale ja nie som nejaká... Kováč, ty si geniálny. Ty si král, ty si mi dožil, vlial novú energiu, novú nádej. Kováč. Ja ste som vám povedal, aby ste z izby nevystrčili nos. Spávaš so ševkou? Zorka, prosím vás, toto nie je téma. Ale ja nechcem, aby skrachoval môj plán len kvôli tomu, že ty nedokážeš udržať zavretý rasporok, keď je to treba. Nebojte sa, nič neskrachuje. No, uvidíme. Ale keď už si s tým začal, tak to musíš doviesť do zdárneho konca. Musíš v nej vytvoriť ilúziu šťastia, aspoň pokiaľ nedostaneš Vasila do väzenia. To nemyslíte vážne? A v jednej veci sa Julo mýlil. Nekupuje kvety, kupuje bombonieru. Tá zaberá najlepšie.